čo som bol doma, som zostanul. Keď nájdem videokameru, pošlem, ukážem sa ti. Neviem, či som zostanul, nebo čo to je. A teď sa poď, je webkamera. Kuci a holky, pomôžte mi hľadať. Ukážem, natáčam na YouTube video, ako zachránim kamoša a všetkých sa pýtam: hej, ľudia, je to správny kamoš, mám ho zachrániť, alebo hej, alebo nie, všetci. Nie, a ja: áno, tak dobre.